A je to tu, opäť analyzujeme triedený zber v Bratislave v spolupráci so zberovou spoločnosťou OLO. A je tu s nami Martin Kuklovský, servus. Ahoj, čauko, Už vítam vás. tu máme vytriedené z kontajnerového zberu prvé veci, ktoré nepatria do žltých kontajnerov. No a Martin, ja ťa poprosím, povedz nám, vyber si z toho také pikošky, ktoré ťa zaujali a povedz k tomu svoj názor. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Je mi ľúto, že musím takto vyberať, lebo tých pikošiek tu je opäť pomerne veľa. Ale nie len pikošiek, ale je tu v podstate veľmi veľa dobrého materiálu, ktorý nepatrí do žltej nádoby alebo žltého vreca. Len bohužiaľ tu je, ale je to výborne recyklovateľný materiál, len iný druh, ako by patril do toho kontajneru na plastový odpad alebo na zmiešaný trojkombináciu odpadu. Čiže v podstate, aké môžeme len tak v rýchlosti vybrať, čo je veľmi... Vidíme tu kartón alebo papier. Vieme, že je to výborný materiál, recyklovateľný. Nádoba na to bývajú väčšinou vedľa seba, či je to žltá nádoba, modrá býva vedľa seba, aj preto je veľká škoda, že sa nachádza v žltej nádobe tento papier, kartóny, či sú to už iné kartóny, čo je dobrý papier, poprípade papierová taška, všetko výborný materiál, len hodený do nevhodného koša. Takisto obaly od vajíčok, vieme kam patria, takisto medzi papierový odpad. Ďalej, keď môžeme pozrieť, vidíme tu dážnik, ktorý vieme už len zo zloženia materiálov. Vidíme tam minimálne 3 druhy materiálov, keď sa pozriem len ja takto letmo laicky, keby som pozeral, nepatrí do žltej nádoby určite. Ak je poškodený, tým pádom patrí, vieme, do zmesovej čiernej nádoby. Ak je funkčný, stále máme krásny projekt Kolo, kde sa dá jeho funkčnosť ešte stále ďalej používať. Veľká škoda, vidíme potraviny, ale nie že len spotrebované, ale dokonca nespotrebované, ktoré myslím si, že je škoda takto plýtvať v dnešnej dobe potravinami. Ale ďalej, čo som si všimol, veľmi veľa výborných obalov, ktoré sú správne vyhodené, len jediný problém, ktorý tu je, obsah obalov, alebo tie obaly sú plné toho obsahu pôvodného, ktoré není dobré pri ďalšom procese recyklácie. My už sme aj v niektorých našich videách doporučili, ako ak je ten krém, ktorý môže byť po záruke, alebo dokonca keď vidím tento obal, má záruku do 25 a je v podstate plný svojho obsahu. Čiže bavíme sa o tom, že už je to aj plýtvanie. Je to veľká škoda plýtvania toho obalu, lebo ak sú obaly, ktoré sú po záruke, chápeme, tie už sme raz dávali taký návod, že dajú sa vypotrebovať do nejakej papierovej vreckovky, ktorá sa vyhodí do komunálneho odpadu. A ďalej ten obal sa môže viezať do žltej nádoby, žltého vreca, čo je fajn a tým pádom to ďalšie spracovanie má význam. Čiže v podstate vidíme tu na viac obalov, ktoré sú správne vyhodené, len bohužiaľ sú plné, obsah tých obalov je plných. Tu máme ďalšie, vieme, že systém triedenia u nás v Bratislave je tá trojkombinácia, kedy aj tieto kovové obaly z kovu, ktoré sú z potravín alebo z drogérie, sú fajn, patria u nás v Bratislave do triedeného zberu, len identický problém ako u tej kozmetiky, obsah tej nádoby je tam zostal. Čiže to takisto pri ďalšej recyklácii, spracovaní samozrejme robí problémy, preto ak ho nespotrebujeme tým, že ho nezieme, vieme tú nádobu vyprázdniť predtým, než ju hodíme, alebo poprosili by sme vás, aby ste vyprázdnili tú nádobu. Ale len keď môžem preskočiť, ja vidím len tak letmo trošku schované, zase bavíme sa. Najlepší materiál, čo sa týka recyklácie, opakovateľne, nekonečne môžeme sklo recyklovať ďalej. Táto nádoba je výborná, je vyprázdnená, čiže je spotrebovaná, len bohužiaľ veľká škoda zase v nesprávnej nádobe. Jedna vec, okrem toho, že v nesprávnej nádobe je to sklo, ktoré u nás, keď sa dostane do linky z auta, môže byť, tu nám máme šťastie, že je v stave ešte v pôvodnom, ale ak ľahko sa rozbije, prechádza počas triedenia v dotrieďovacom závode, kde sa môže poškodiť, rozbiť a už je to nebezpečné aj pre našich pracovníkov alebo pri ďalšej manipulácie s ním. A veľká škoda, že je presne v žltej nádobe. No Marek, ty takto letmo, keď môžem, vidíš tu asi tiež toho viac ako ja. Vidíme aj, že tu lieta veľké množstvo hmyzu a to je práve preto, že sú tu tie nespotrebované potraviny, ktoré lákajú hmyz. V niektorých končinách Slovenska teda aj medvede a iné živočichy. Takže ja myslím, že mohli by sme tu ďalších 10 minút rozprávať, čo tu všetko je, čo tu nepatrí. My to budeme samozrejme vyhodnocovať. Sledujte sociálne siete zberovej spoločnosti OLO aj na Turpaku a budete vedieť o správnom triedení viac. Ďakujem, Martin, za tvoje komentáre a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia. Recyklácia plastov má zmysel. Ďakujeme, že ich triedite.